Ja chcem z tohto miesta ale vyzvať aj pani prezidentku Čaputovú, aby sa aspoň prvýkrát v živote zachovala ako slovenská prezidentka a vymenovala úradnícku vládu, ktorá bude mať všeobecný politický a spoločenský rešpekt. To znamená nie členov Progresívneho Slovenska alebo nejakých svojich prívržencov, ale naozaj úradníkov, ktorí technokraticky budú kúriť, svietiť, prípadne rozvíjať nejaké rozvojové nutné projekty. Keď sa schvaľovali predčasné parlamentné voľby, respektíve skrátenie volebného obdobia, sami sme hovorili, že dajme voľby na jún, pretože do septembra to nevydrží. Oni si pýtali september, že do septembra budú vládnuť zodpovedne a neviem ako. Ukázalo sa, že nevydržali ani polovicu z toho času a svoj podiel viny na tom skutočne má aj prezidentka Čaputová, ktorá sa tomu vytrvala a dlhodobo prispôsobovala, prehľadala všetky tieto nezmysly, či už to boli škandály pána Lengvarského, ktorý tesne pred odchodom porozdával desiatky miliónov eur dotácie, alebo potom pán Vlčan, ktorý si zanechal vlastnej firme vyplatiť 1,5 milióna eur. Teraz rezignácia ministra zahraničných vecí, teraz zase rezignácia pána Hegera. Na to sa už skutočne nemohli pozerať ani jeho vlastní členovia vlády. Takže toto, čo tu nastalo, je len vyvrcholením tej tragédie, ktorá tu bola dlhodobo. A my voláme potom, aby boli predčasné voľby čím skôr, pretože to, čo tu bolo spomenuté, môže to byť úradnícka vláda, lenže počítame, tá úradnícka vláda by bola ešte máj, jún, júl, august, september a ešte aj október, kým by sa ustanovil nový parlament a ujala by sa moci nová vláda. Čiže pol roka teraz nová úradnícka vláda, nejakých úradníkov, ktorí nemajú politické krytie, nemajú mandát od občanov, čo zas budú robiť? Zastupuje len chaos, zastupuje len neporiadok a traumatizovaná spoločnosť. Takže pokúsime sa aj v parlamente posunúť tie voľby na začiatok leta alebo aj do stredu leta, to je jedno, ale čo najskôr. Tieto územia Ukrajiny majú z vášho pohľadu zostať Rusku? To je na tom nech sa dohodnú Ukrajinci s Rusmi, že čo je najlepší scenár, aby sa zabezpečilo dlhodobé mierové spolužitie týchto národov. Lebo nemyslím si skutočne, že keď sa Ukrajinci vrátia na tieto okupované územia alebo už samostatne vyhlásené republiky, tak že tam bude mier. Bude tam občianska vojna, konflikt následujúcich 100 rokov. Takže treba to upratať. Ja to chápem. Ide mi iba o to, že či už niekto povedal Rusku, že by mohli prestať zabíjať civilistov a prestať viesť vojnu. Asi taký prvý krok, ktorý by mohol niekto urobiť. Si, že to hovoria západní lídri každý deň na všetky médiá mainstreamové. Treba ale vypočuť si aj tú druhú stranu, pretože aj tá má svoje názory a rokovania sa v tomto štádiu nedajú viesť silou. Tá vojna sa nedá vyhrať zbraňami. Evidentne, vidíme to za posledný rok aj niečo. Rozumiem, a preto moja otázka, že či by niekto nemal zavolať do tej Moskvy, teda z toho druhého, nie mainstreamového tábora, a povedať, že či by naozaj nechceli prestať zabíjať tých ľudí na Ukrajine. Možno by mohol niekto zavolať aj do Washingtonu a povedať, že tiež by už sa patrilo prestať tú Ukrajinu podporovať a linčovať za každú cenu, lebo čím viac tam bude tých zbraní, tým viac tam bude ten konflikt pokračovať, tým viac mŕtvych Ukrajincov. Čudujem sa aj kolegom, napríklad kolegyni Beňovej, že ona síce to kritizuje, ale zároveň hlasovala za, čo mi pripomína aj hlasovanie o migračnom pakte, kde hovoríte, že ja s tým nesúhlasím a preto som to podporila, aby to išlo do finálnych rokovaní. Žiadna iná krajina, ako kolega Štefanec povedal, neschválila ale alebo veľmoc zákaz spaľovacích motorov. Oni schvaľujú podporu aj Čína, Japonsko a tak ďalej. Ale je rozdiel zakázať tú technológiu a rozdiel ju podporovať. A viete, keď sa prechádzalo v minulosti z koní na autá, tak tiež tedajšie vlády nezakázali kone, len aby ľudia prešli na autá, však to je nezmysel. Na Slovensku je v automobilovom priemysle zamestnaných až 300 000 ľudí. Polovica priemyselnej produkcie, polovica priemyslu, čo vyjde zo Slovenska, sú autá. A my sme vlastne týmto automobilkám, teda nie my, kolegovia, povedali, že to, čo vyrábate, bude po 35. zakázané predávať a vymyslite, ako to spravíte ďalej. Ja by som to nechal v rámci normálneho zdravého rozumu na trh. Nech si to automobilky sami vyriešia. Nech ich politici, úradníci od zeleného stola, už to božne od Bruselu, netlačia do rozhodnutí, ktoré ich ekonomicky zlikvidujú a ktoré nás v Európe vrátia, ohrozia našu konkurencieschopnosť. To je ako keby ste išli na maratón, strelíte si do kolena a potom idete krývať. Ja rozumiem, ale asi tému životného prostredia, ktorú tu teraz nechcem otvárať, považujeme za dôležitú. Áno, to samozrejme, ale takto životné prostredie neochránite. Viete, a všetky automobily v Európe produkujú 1% svetových emisí. To je príznačné pre progresívcov, že chcú všetko zakazovať alebo prikazovať. My sme skôr za voľný hospodársky trh a nech si to trh vyrieši.